Podľa prvej vyšetrovacej správy nebola chyba v ľudskom faktore, ale v nelicencovaných lytoch trupa lietadla. Tie vyrobila lokálna servisná dielňa a necertifikovaný výrobca. Teraz príde rad na Lenu. Zabili moje dieťa, neznamená, že by som to urobil niekomu inému. Sosmo by sa ukázal, akú cenu pre nich majú ostatní. A porušili všetko, čo sa dalo. Všetko. Betka. Nemá ranu.